Skúste si predstaviť, že ste manželský pár, ktorý sa túla po Európe, veľa cestuje a zrazu sa zastaví v jednej krajine a povie si, že wow, tu budem žiť. A toto presne sa stalo Ianovi a Helen. Spoločným menovateľom pre dnešný projekt budú spomienky. Budeme potrebovať staré okno. Potrebujeme sa zbaviť nielen starej farby, ale aj starého bytu. A takto si vypletieme komplet celú sieť v celom ráme. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.